Dobre, takže vítame na dnešnej tlačovej konferencii v skratke trénera hosti Michala Kuruca a trénera domácich Jozefa Kostelníka. Páni, najprv poprosíme trénera hosti o zhodnotenie zápasu. Za mňa pozitívne môžeme hodnotiť prvých 10 minút a druhý polčas na naše družstvo. Ten ostatný úsek patril v podstate domácim, tam boli lepší, boli nebezpečnejší. Bezina remíza, mali sme vyššie ambície v dnešnom zápase. Na konci sme to mohli zlomiť, možno trošku šťastia, ale dnes sa to nepodarilo. Možno to vidieť na budúce. Prosím, Marietka, zhodnotenie. Tak povedal kolega, tých prvých 10 minút patril hosťom, potom sme sa do toho dostali a našej strany prvý polčas veľmi dobrý a škoda, že z tých troch šancí tutových, že sme nedali góly, tam bola jedna dvojitá šanca, kedy Kamil Karaš, potom Abdul bol sám pred brankárom, nedal a v druhom polčase tiež to bolo svižné tempo, ja myslím, že pre divákov dobrý zápas, tam znovu sme sa tlačili dopredu, mali sme niektoré šance, ale nakoniec sme radi za bod, lebo tam pred koncom, tam pretežalka mala, myslím, prešlo to pred bránou, že tiež sme chceli viacej, ale s tak kvalitným súperom môžeme byť spokojní a hlavne som spokojný s tým, že sme konečne uhrali vzadu nulu a že sme to dohrali v 11. Ja sa spýtam trénera domácich, napriek tomu sa vlastne spustili, tam boli zranenia, vymúčenie stredania, stred Michala Petra Bučka, naozaj to vyzeralo zle. Ako to vnímate, že naozaj jednoducho tí hráči, je ľahko stratiť stopera, keďže dnes som zapasil Michal, vyzeralo to veľmi zle na to, že mal sobie aj nemohol dohrať. Takže... Ja som veril, že dohrá aj Mišo, je charakter. Srdciak bojovní, takže ja som nezapochýval o Mišovi ani na sekundu. Takže stýka to Nečiho, ktorý musel odísť? Tak Abdul sa nabiehal tam proste, na tom krídle išiel hore, dole, to dopredu sme sa tlačili, mali sme šance proti tak kvalitnému súperovi a hneď museli sme brániť, lebo proste ste videli, pred koncom prišli noví hráči, ktorí nevedia ešte ako čo a proste Petržalka hneď mala šancu. Na trénera hostie ešte poprosíme. So Zlatými Bohemcami prehra 0-1, išli teda chvíli z tohto zápasu, že ste boli teda lepší. Možno, ako by ste v kontexte tohto celého porovnali dnešný zápas? Tak samozrejme, ten zápas nám vyšiel herne ďaleko lepšie a výsledkovo horšie. Boli na minus 3 v podstate z domáceho zápasu, mali sme tam strašne veľké množstvo šancí, kde možno reálny 4-1 výsledok a ani ten podľa mňa trafili dvakrát priestor brány, reálne za 90 minút, takže prehrali sme, stalo sa to, taký bol tragédia, to nebola. Ešte na doplnenie, mali ste zmapovaného supera, možno akým spôsobom? Myslíte, ktoré? Dnešné. Samozrejme, na každého supera sa pripravujem. A ako potom doplním, ako potom mrzí tá strata bodov, keďže predsa remizal Nováčika a zase sa potvrdilo, že aj Moravci to remizovali, vyhrali, ale naozaj aj hodnotu tréner Zlatý Moravec, že vlastne ten výkon bol naozaj musel to len dobrý výkon, aby vôbec vyhrali. Vy ste to remizovali, ako to vnímate? Tak v prvom rade sme nebrali súpera ako Nováčika, lebo je to to družstvo, ktoré postupovalo z tretej ligy, je tu veľa hráčov, ktorých poznáme z druhej ligy, skúsenosti a vedeli sme, že to nebude ľahký zápas, takže mrzí nás to, chceli sme vyhrať určite, stáva sa to, nebude. Ako sa na to pozeráte aj s tým, že idete vlastne v ďalšom zápase vyzvete Prešov? Hovoríte na postup? Ideme si to rozdať, normálne. V tom kontexte si Prešov teraz bodu, nie? Úplný spol. Ideme hrať ďalší zápas, začíname od 0-0. Uvidíme, dúfam, že budeme lepšie pripravení, dúfam, že ukážeme viac a nech to skončí, ako to skončí. Dáme do toho všetko.
nadviažeme aj na budúce kolo u trénera domácich Šanolin, ako tam teda. Dneska jeden bod, budú už tie body 3? Tak my dúfame, my ideme do každého zápasu s tým, že chceme vyhrať a tak som povedal, tie bod dobrý, lebo aj keď tréner povedal, pretože Alka hrala dobrý zápas, to bolo za mňa aj lepšie, ak s výhodnou výhodou, to nás teší a teší ma to, že sme vydržali 90 minút byť konkurencie schopní. S výhodou sme tu vydržali 70 minút a teraz 90. Verím, že to bude v ďalšom zápase a v každom nasledujúcom zápase lepšie a lepšie. Dobre, ďakujeme pekne páni, prajeme všetko dobré. Aj my ďakujem. Ďakujem.